Odišiel som, pretože, opakujem ešte raz, je rozdiel dopravná nehoda a škodová udalosť. Každý šofér vie, že je to rozdiel. Ja som žil v predstave toho, že ak som nespôsobil veľkú škodu, mám právo sa ošetriť a odísť. Ja som zo žiadneho miesta neušiel, aby bolo jasné. A asi kde by Andrej Danko ušiel? Pri svojom mene, pri tom, že každý ma vníma na 1000 metrov a každý vie, kto som. Poďalšie, pred žiadnou zodpovednosťou ujsť nemôžem. Ale viete, ako ja mám zodpovednosť politickú? Presne, aby ľudia ako vy, Sulík, sa nedostali k moci. Vy, keby ste mohli, tak ma poškodíte, pošpiníte a vyprosím si od vás slova ušiel. A vyprosím si od vás to, aby ste ma obviňovali z niečoho, čo budem prvýkrát v histórii Slovenskej republiky za semafor trestne stíhaný. A nech pán generálny prokurátor splní všetky povinnosti a ja vás ubezpečujem, že ako náhle sa ukáže, že som schybil, že som odsúdený, tak vyvodím zodpovednosť. Nebudem škodiť koalícii spájaniu národných síl. Ale dovtedy ma, nechajte ma sa rozhodnúť v momente, keď bude táto vec riadne vyšetrená. Ja viem, že mnohí ľudia aj okolia vášho, aj z vášho by najradšej Danka utopili v lyžičke vody. Pán Danko, ja to vôbec nejde, pán Danko. Nikomu z vás tú radosť nevzí. Som predseda Slovenskej národnej strany. Mám zodpovednosť za koalíciu. A verte tomu, že za mnohé iné veci vo svete ľudia neodstupujú pri takýchto veciach, že teda odpália semafor za 1500 €. Ale, zoberme ale si, ľuďom ako vy tú radosť neurobí. Zoberme si príklad. Odstupuje napríklad v Nemecku, ale to nechajme bokom. Lebo to nie je osobné. Pani. Je to, že odišiel nemusíme z činu. Aspoň, a za druhé, viete, čo si vážim a veľmi to slovo zvážite. Odišiel alebo šiel? Odišiel. No, bežne sa používa ušiel, keď sa niečo takéto udeje. Bežne sa to používa. Do zvodidla alebo do zariadenia, tak keď tá škoda nie je veľká, tak ale sa bežne... Pán Danko, už aj vy prestaňte. Ráno som išiel... mám pocit koordinácie vašich otázok. Ja sa vás pýtam len na základe toho, čo zaujíma verejnosť. Na úvod. Ospravedlňujem sa verejnosti. Mám zodpovednosť jedine voči svojim voličom a koalícii, politickú zodpovednosť. Voči žiadnemu Šimečkovi ja ani denníku sa spovedať nemusím. A všetky detaily, a verte, že tie detaily ozrejmím pri výsluchu, tak ako som uviedol pri prvotnej výpovede polícii, ráno magistrátu sa chystám zaplatiť 1500 € škody. Kontaktoval som takisto aj príslušnú poisťovňu. Splnil som si všetky povinnosti a ospravedlňujem sa.